Už po 22. krát zorganizoval Dom Matice Slovenskej okresné kolo súťaže v recitácii slovenských povestí s názvom Šalianský Maťko Jozefa Cígera Hronského. Aj keď ide o náročný žáner na recitáciu, do súťaže sa pravidelne zapája viac ako 30 detí základných škôl. Žil v Bánovskej kese bohatý a lakomý gazda. Zagrajcer by si dal koleno vrtať, nedoprial sebe ani druhý. Toto podujatie sa nielen v našom meste, ale aj v rámci Slovenska od svojho vzniku v roku 1991 vyprofilovalo na významnú súťaž v prednese slovenskej ľudovej slovesnosti. V Zemplínskej knižnici Gorazda Zvonického, kde prebiehalo okresné kolo, sa súťažilo v troch kategóriách. Moja povesť je o kráľovi a o jeho studni. Je o tom, že skupa bylinkárka mala sluhu a on stále spieval a jej to liezlo na nervy, tak ho chcela otráviť, ale potom sa jej to vypomstilo. O gazdoch, ktorí išli na jarmok predať nejaké veci za peniaze a opili sa a vracali sa domov a mysleli si, že je všade voda. Ako vieme, povesť je epický útvar, ktorý spracováva nejakú historickú tématiku. Napriek tomu, že tento žáner je krátky, pútavý a často aj vtipný, neraz je pre deti zvyknuté na moderné rozprávky náročné sa na súťaž pripraviť. Vysvetľujeme si neznáme veci, pretože v povestiach je veľmi veľa takých archaizmov, nezrozumiteľných vecí, ktoré sa snažím teda aj vyškrtať, nedávať ich do povesti, ale tie povesti sú naozaj tak náročné, že potrebujem deťom vysvetliť niektoré veci. Pokiaľ už povesti porozumejú, tak ju majú radi. Ja sa snažím vyberať také povesti, ktoré sú napríklad vtipné. Ja mám veľmi rada vtipné povesti, kde je nejaký vtip, nejaký žart. A pokiaľ dieťa povesť pochopí, tak ju potom už recituje, že sa s ňou stotožní, recituje ju pekne a majú rado. Cieľom súťaže Šalianský Maťko je vzbudiť v deťoch záujem o slovenské povesti a vybudovať vzťah k ľudovej slovesnosti. Napriek tomu, že nejde o jednoduchý žáner, aj tento rok prišlo viac ako 30 detí. Tento rok súťaží dokopy 33 detí, z toho v prvej kategórii 10, v druhej kategórii 12 a v tretej 11. Oproti minulému roku je o 3 súťažiacich menej, ale aj tak si myslím, že je to pekný počet, čo nás veľmi teší, že o slovenské povesti je v radoch žiakov základných škôl taký dobrý záujem. Okresné kolo súťaže Šalianský Maťko Jozefa Cígera Hronského má aj svojich víťazov. V Košiciach nás budú reprezentovať Boris Andrišov zo základnej školy Teje Musona, Natália Čisárová zo základnej školy Pavla Horova a Sara Valisková zo základnej školy Moskovská.